Áno, Norbert Milánsky. Takto žijú ľudia z Balkánu, z osady. Tady to musia deti chodiť. Nie je to možné. Ale čo? Takto žijú naši spoluobčania. Naša fina storka, slovenská, si nič nerobí. Pozrite sa. Pán Norbert, chcel by som vás požiadať s touto cestou, aby ste im týmto ľuďom trocha pomohli. Naša slovenská primátorka takto celkovo sa to vykašľala. Poprvé, sú to rozmnožené potkány, myši, nejaké sláby. Voda tu tečie ako pred psom. Ukážem sa. No. Čo? Takto to môžete vidieť. Poďme more. To sa zvlášť, ne? No? Vedy. To by sa ukázať, že to všetko padá dolu. Sa nedá žiť. Primátor, to sa tu hrubo vykašľalo.